V sobotu 26. marca podvečer sa v priestoroch biblickej školy v Martine konal projekt s názvom Odkazy 2. Tento úspešný projekt má za úlohu upriamiť pozornosť na osobnosti českej kultúry, pre ktoré sa mesto Martin stalo domovom. Posledný koncert zo série bol venovaný maliarovi Bohušovi Šipichovi. Bohuš Šipich bol akademický maliar, ktorý pochádzal z Brandysa nad Labem, študoval v Prahe a na Slovensko v podstate prišiel s tým, aby sa venoval ľudovej umeleckej výrobe, pretože si uvedomoval, že je veľmi dôležité, aby sa zachovali centra vtedajšie ľudovej umeleckej výroby a aby tie ich tradície prežili aj ďalšie storočia, dalo by sa dneska povedať. Takže on sa snažil o to, aby jednak pretrvali tie tradície ako také, aby sa využívali miestne zdroje, ktoré mali byť veľmi dostupné, takže nimi boli drevo, hlina a plsť. A aby dokázali produkovať také predmety, ktoré sú vlastne vhodné aj pre súčasnosť. A ešte mu išlo o to, aby tí ľudoví výrobcovia, aby tá ich produkcia bola taká kvalitná, aby ich to dokázalo uživiť. Vlastne snažili sa o to, aby dokázali zabezpečiť aj tú ekonomickú stránku. On ale teda ako akademický maliar sa neuspokojoval iba s týmto. On bol veľmi invenčný a akčný, robil návrhy bábok, hračiek a čo je také zaujímavé, on bol aj takým, dá sa povedať, priekopníkom v reklame a propagácii. Že vlastne hovorí sa, že tie prvé kurzy reklamy a propagácie sa konali už v 20. a 30. rokoch v Martine a že boli také kvalitné a také úspešné, že na nich chodili účastníci nielen z celého Slovenska, ale dokonca aj z Čiech. Takže si myslím, že táto osobnosť si naozaj zaslúži, aby sme si ju pripomenuli. Za klavírneho sprievodu rakúskeho klavíristu Markusa Urbasa tu zaznel výber českej a svetovej tvorby pre klavír, soprán a tenor. Ako host programu sa na koncerte predstavila slovenská sopranistka Lenka Jombiková a tenorista Vladimír Šlepec, ktorí patria medzi mladú generáciu slovenských operných umelcov pôsobiacich v zahraničí. V prvej polovici programu si môžu vypočuť repertoár, romantický repertoár zložený z komponistov tej poslednej etapy romantizmu, Antonína Dvořáka, Johannesa Brahmsa, Maurice Ravela a Arnolda Schönberga. To je prvá polovica programu, ktorá vlastne zahŕňa, ako keby prepája všetkých týchto skladateľov, ktorí sa narodili v jednom období a komponovali tieto diela takisto v jednom období. Aj keď každé je vlastne niečím iným charakteristické. Jedno ale, čo ich spája, je láska a túžba vlastne po láske a po jej naplnení. Druhá polovica programu je venovaná vlastne zo začiatku modernej hudbe. Zaznie vlastne klavírna skladba Facila Saya, ktorý je vlastne turecký autor. Je to moderné dielo, ktoré spája klasickú hudbu, ktoré spája jazz a ktoré spája aj tradičnú tureckú hudbu. Je vyznačné to dielo tým, že vlastne klavirista hrá trošku iným spôsobom, ako je zvyknuté, hrá vlastne aj vo vnútri klavíra a rukou ovplyvňuje vlastne zvuk strún. Tento element vlastne ako keby napodobňuje teda tradičné turecké hudobné nástroje.